Áno, musíme to jasne, vehementne a verejne odmietnúť. My ako občania Slovenskej republiky, ako otcovia a matky, ako rodičia, musíme a jasne odmietame závery, ktoré boli urobené vo Washingtone na konferencii NATO, kde bolo vyslovené v odseku 16 a súhlasili s tým aj naši predstavitelia, naši štátni predstavitelia. Súhlasil s tým Pellegrini, Blanár, dokonca Kaliňák. A tieto závery v odseku 16 hovoria, že súhlasíme a budeme Ukrajinu smerovať ku členstvu v NATO a že jej členstvo v NATO v blízkej budúcnosti je nezvratné. Niečo také musíme odmietnúť a verejne to odmietame. A ja sa čudujem, ako je možné, že naši predstavitelia, ktorí by mali hájiť naše záujmy štátne, našich občanov, našu republiku, my sme sused Ukrajiny, sa nevyjadria odporujúco a nepovedia, že my s tým nesúhlasíme, ale povedia, že budeme s tým súhlasiť aj my, ak s tým budú súhlasiť všetci ostatní. Ale veď článok 10 zmluvy z NATO znamená a hovorí, že musia súhlasiť všetci, aby mohol niekto vstúpiť. My sme neurobili nič nezvyčajné. My sme mali jednoznačne povedať, že my s tým nebudeme súhlasiť a že my toto budeme vetovať, pretože my sme sused Ukrajiny a neohrozíme našu republiku, našich občanov, našich ľudí vojnou. Ukrajina v NATO znamená iba jedno. Znamená to začiatok novej celosvetovej vojny. A my sme tu už 2 vojny mali a my si neprosíme ďalšiu vojnu. Vstup Ukrajiny do NATO znamená iba jedno. Novú vojnu. A ak si to naši vládni predstavitelia, dokonca prezident neuvedomujú, tak ich vyzývam, aby sa okamžite spamätali, pretože občania Slovenskej republiky si žiadnu vojnu neprajú a neprajú si vstup Ukrajiny do NATO. My chceme mier a mier znamená Ukrajina mimo Severoatlantickej aliancie. Ďakujem pekne.